V nedeľu v Poprade vyvrcholil 4. ročník medzinárodného tenisového turnaja Poprad Tatry Open pod záštitou primátora mesta Antona Danka. Organizátori síce znížili dotáciu z 25 na 15 000 amerických dolárov, no úroveň tenisu ostala zachovaná. Prispeli k tomu slovenské talenty, ale aj skúsený Andrej Martin, ktorý bol ťahákom celého podujatia. Poprad hostil minulý týždeň po štvrtýkrát tenistov z celého sveta počas medzinárodného turnaja ITF Poprad Tatry Open. Jeho ťahákom však bol 34-ročný bývalý hráč svetovej stovky a Davis Cupový reprezentant Slovenska Andrej Martin, ktorý to v náročnom programe dotiahol až do finále. Vo štvorhre skončil spoločne s mladým domácim talentom Samuelom Stolárikom vo štvrťfinále na raketách neskorších víťazov českého páru Petr Brunslík Jakub Filip, no druhého menovaného 18-ročného mladíka vyzval opäť v nedeľu v boji o trofej, a to vo dvojhre. Podľahol mu v dvoch setoch 1-6 a 2-6 a tak sa Jakub Filip stal celkovým víťazom v pároch i individuálne. Fyzicky som bol na tom fajn, len už hlava, bolo toho naozaj dosť a keď sa k tomu pridal aj veľmi kvalitný výkon dnes vo finále od Jakuba, tak bolo toho veľa a nezvládal som už zdorovať. Vážím si toho moc, je to určitě mentální pozbuzení hodně a doufám, že na to nějak navážu nějakými slušnými výsledkama. Ta organizace byla super, takže si myslím, že asi nejlepší turnaj, kterým jsem organizačně za celý vlastně rok byl. Takéto turnaje pod Tatrami každoročne pomáhajú mladým hráčom rásť a z toho má radosť aj šéf klubu MŠK Poprad Tatry Igor Lupták, ktorý sa opäť podieľal na organizácii tohto tenisového sviatku a mal tu aj svojho odchovanca Samuela Stolárika. Samko Stolárik splnil svoje očakávania. Som rád, že Andrej Martin si ho zobral pod krídla, hrali spoločné štvorhru, postúpili do štvrťfinále a je to pre neho ďalšou sprúhou do budúcnosti. Ale určite taký turnaj je veľkou motiváciou pre mladých. Pre samotné mesto Poprad je tento turnaj každoročne významným počinom a nie náhodou nad ním prevzal opäť záštitu primátor mesta Anton Danko. Potvrdil to aj prvý viceprimátor Štefan Pčola, ktorý v záverečný deň dekoroval tých najlepších. Mesto Poprad aj po minulom roku je naďalej mestom športu. Ten náš titul nám už nikto nezoberie a myslím si, že je veľmi dôležité, že aj organizátori a jednotlivé športové kluby a športy organizujú významné športové podujatia. A tak ako kvalitná infraštruktúra je veľmi dôležitý aj tím ľudí a organizátori z Popradu ukazujú každoročne, že vedia zorganizovať kvalitné podujatie a pritiahnuť aj kvalitných hráčov. Organizačne to opäť zvládli na jednotku bratia Šprochovci, ktorí pripravili pre nadšencov tenisu pod Tatrami ďalší výnimočný týždeň. Tá úroveň bola vysoká, hráči v podstate podávali výkony to semifinále a už aj niektoré zápasy štvrťfinále boli fakt na challengerovej úrovni, hej, a boli dlhé tie zápasy, diváci videli krásny tenis, takže myslím si, že znížili sme dotáciu, ale neznížili sme úroveň tenisu. Organizácia takéhoto turnaja si vyžaduje obrovské úsilie a spoluprácu mnohých ľudí. My máme to šťastie, že máme vynikajúci tím, ktorý v podstate je stabilný už od prvého ročníku. Ja by som sa chcel takisto poďakovať aj pánovi primátorovi mesta Antonovi Dankovi, ktorý prevzal zaštitu nad našim turnajom. Patrí mu veľká vďaka, pretože nás od prvého ročníka neustále podporuje. Organizátori v bohatom sprievodnom programe vyzdvihli aj tradičný charitatívny rozmer podujatia. Počas slávnostného gala večera ocenili osobnosti tenisu, ktoré dlhodobo podporujú tento šport a vytvárajú pre jeho rozvoj podmienky pod Tatrami. No v charitatívnej dražbe vydražili cenné artefakty celkovo za 5 000 eur a túto sumu rozdelili do respitného centra Spišskej katolíckej charity a tiež do rúk rodiny Babejovcov v jej neľahkej situácii.